Predsjedatelj Srbiji Aleksandar Vučić otvoril dneška novi produkovateľný pohon fabriki grupi Calzedonia u Kuli. Tot pohon obezpeči robotu za 300 osobi. Kula da kedy bula industrijni center, a mi še cešíme, pretože 300 osobi dostanju robotu. U februáru oznova prídzem položiť temelj za nemeckú kompaniju, ktorá obezpeči robotu za ešte 300 osobi a vrednosť tej investícii 20 milióny eur nahlášal Vučić. On tiež dodal, že všetky míry, ktoré vláda Srbiji prevžala u prešlim periódze, privedli do toho, že by še stvorili nahody za novi projekty. Budeme zakončovať všetky projekty u tej časti Vojvodiny a vy počústujete po svojich kišenkoch, že lepšie žijete. Srbija vecej nie žem, ktorá vše má utraty, ale žem, ktorá nepririvno pobýva i napreduje, predlúžil Vučić i dodal, že na sobotu i nedzeľu Veľké Šveto 100 roky od prilučovania Vojvodiny ku Srbiji. Preprovádce ho u míru i vešelju, ale mušice rozdumovac i o nastupných 100 rokoch za našo dzeci i ich budućnost, zaključil predsjedatelj.